Ryby, rybky, rybičky, vaša obľúbená televízna relácia opäť prichádza s novým dielom. Vidieť ju môžete už tento piatok v archíve relácií na www.rrr.sk. Opäť vás čakajú zaujímavé reportáže. Viete si predstaviť, že niekto vyhrá rybárskú súťaž o viac ako 200 kg rýb a ešte aj cenu za najväčšiu rybu? Takéhoto kaprára vám predstavíme a on vám povie niečo o tajomstve svojho úspechu. Lovu na feeder sme sa s našou kamerou zúčastnili tiež a darilo sa nám priam ukážkovo. Obrovské nosále, plotice a mreny. Chcete vedieť ako na ne? V reportáži z Váhu vás čakajú veľmi zaujímavé informácie. Toto všetko môžete vidieť už tento piatok večer. Stačí kliknúť na archív relácií a prežijete s nami krásne chvíle na rybách.